Leto, voda, prázdniny, zábava. A vy môžete zažiariť v letnom oblečení značky Esmara. Už od štvrtka v Lidli, kapri legíny len za 3,99, dámsky top rovnako iba za 3,99, kapri nohavice už za 5,99 a ďalšie produkty za skvelé ceny nájdete aj v našom e-shope Lidl Shop.sk. Online vždy viac.